V areáli rekreačného zariadenia v Tornali sprístupnili pre verejnosť unikátny prírodný jav. Morské oko s artérským typom vyvierania podzemných vôd je na Slovensku zatiaľ jedinou sprístupnenou lokalitou tohto typu. Voda do prírodného krátera Morského oka priteká z vápencového podzemia Slovenského krasu. Priepasť sa smerom k dnu rozširuje a siaha až do hĺbky 38 metrov. Je to taký zvláštny krasový útvar a rátame to medzi jaskyne, kde jednoducho tie podzemné vody z toho slovenského krasu vyvierajú artérským spôsobom, to znamená pretlakom na jednom susedenom mieste. Sprístupnené molo ponúka pohľad na bohatý vodný svet kaprov, šťúk, tolstolobikov, hrúz a korytnačiek. Tajomstvom pre bežného návštevníka už nie je ani samotné dno priepasti s ojedinelou vyvieračkou. V podzemí sú malé ráčiky, na teplejšie pramene sú proste zvyknuté. V niektorých ročných obdobiach sa záhadne rozmnožujú, potom zase zmiznú. Umiestnenie unikátnej prírodnej lokality v prostredí rekreačného zariadenia zvyšuje jej atraktivitu. Možnosť pozrieť si Morské oko zblízka miestni obyvatelia aj turisti privítali. Je to veľmi zaujímavé, áno, my tu chodíme ako dlhé roky. Predtým sme pozerali iba spoza plota. Dá sa prísť až nad hladinu a pozrieť sa na to. Sme na to veľmi hrdí a z hľadiska cestovného ruchu to je prekrásna a nádherná lokalita. V hĺbkach tohto unikátneho prírodného javu sa nachádzajú ojedinelé skameneliny ježoviek a ústríc, ktoré tu žili v teplom mori pred 23 miliónmi rokov. Pre TA3 Andrea Kosková.